No, všetky tie turnaje boli super, len tým, že som išiel zo zápasu k zápasu a nemal som tam skoro žiadnu pauzu, tak už ten posledný turnaj bol taký všelijaký, že už som tam bol aj dosť unavený a bol som tam aj sám, že už to bolo také nejaké, ale každý zápas bol dobrý. Vyslovene hlavu som mal nastavenú fakt super, všetko bolo perfektne, to išlo, len v tom poslednom zápase už mi nejaká energia došla. Ale ako podmienky veľmi dobré. Fakt dobre sa mi tam hralo, pár mesiacov som nebol na turnaji, bral som to ako rozohrávku a podarili sa docela pekné výsledky, dobrých hráčov som porazil. Škoda, že dvakrát tá osmička, že mi to tak ušlo medzi prstami, mal som tam aj šance, dalo sa tam viacej urobiť, ale určite nie som nespokojný. Bol pôvodne už taký úmysel ísť tam 3 turnaje, alebo to zišlo z takej situácie tam? 3 som chcel ísť minimálne. A keby tam nastala nejaká prestávka medzi turnajmi, že by som prehral na druhom turnaji v kvalifikácii, že by som tam mal 3-4 dní voľno, išiel by som aj ten 4. turnaj, možno aj ten 5., ale 3 som chcel ísť minimálne. A tým, že som odhral v podstate 15 zápasov vo dvojhre a 3 vo štvorhre, tak bolo toho docela dosť už na mňa. Už som nechcel ísť ten 4. Ktorý zápas by si považoval za taký tvoj najlepší? Na druhom turnaji proti Vagňovcimu. Ten zápas bol úžasný. Tam prvý set som síce prehral 5-7 a potom 6-2, 6-0 som vyhral ďalšie 2, ale tam som mal proste tak hlavu nastavenú, že som išiel iba za víťazstvom. Proste vedel som, že ho porazím, hral som perfektne, každú loptu naplno, nič som nevypúšťal a vlastne takto by som sa chcel cítiť aj ďalej na kurte. Vyslovene takto má nastavenú hlavu, uderí všetko a môže napredovať. Vyslovene z toho zápasu som bol asi najšťastnejší.